Čaute ľudia, máme tu nové video z Henry Stickpin Collection. Part číslo 2. Let's go! No. Dneska by som chcel dokončiť toto. Escaping the Prison. Minulom dieli sme spravili jeden ending z tohoto. Escaping the Prison. A dokončili sme Breaking the Bank. No poďme. Play. Oh, you. You're free to go. Not really, but you've got a package. To Don't sme get balík. your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What? Yeah. Of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job. Presne, no. Kúka sa. See you around. No však on sa kúkol, on len stresuje, že pretože ide na kolonoskopiu. No máme tu fizzy drink. Toto sme robili minule, čiže to nejdeme robiť. Máme tu toľkoto možností a dáme si fizzy drink. Počkaj, tensku. Kamo? Dáme si fizzy drink. Tento Glock chce. Kamo, zastavil sa čas. Kamo, jaký dobrý fizzy drink. To je ten nový fizzy drink. Poviem len, že začína to na fizzy drink, viete aký? No poviem fizzy drink koko. A donut. Ňam. Čo? Ja som klikol pravým a to je nič. Nezajem. Ja. Fizzy drink. Ostatné efekty sú nausis, teda, že neviem čo, bolenie hlavy, veľké buchanie srdca, zadusenie, alebo ja už viem, čo sa nám stalo. Dostali sme hard attack. Well, that's good to know. Presne. Čiže nepíte fizzy drink. Nepíte. Vtedy... Ja túto vec neznášam. Fajn. A utekli sme. No dobre, no. Tak dáme, že ruke Zunter. Kamo, to vybuchne. RIP, F, a nie. Kamo, čo počúva? Podľa mňa sme prežili. Tak asi nie. Počkaj. Tak dáme, že súbor. Aha! To je dobré? Tak asi oknom. Nechcem, aby ma tu videli. Jaj vlastne, no. Theodor. No poď. Henry. Robíme. Dali sme to. Vedieť! Dobre. Veď tam bol oný bodyguard. To čo? Ja idem preč. Ja zdrhám, však ma tu zastrelia.
Tak jdeme sám. Aye. Nay. Shut up, janitor. You don't count. Now, an extra one on you. No. Tak čo? No čo už. Tak ale počkaj. Poďme tady auto teraz. Sme hore, ale jak zísť dole? Jasne, to sme my. Tak, ale toto sa nám zodrajú ruky. Toto sme moc ťažkí. Tak asi padak. No a otvor ho. Kamo, no to není padak. Tam boli veci. A Kamo, to je jaký lak. Tak, jetpack. Jaj? A, dobre. Či? Kamo. Kamo. Tak asi... Tak rope. No ale zodrá sa nám ruky, to je moc palivé. No. Žijeme. No dobré. Dali sme to. Ešte minulej časti. Kamo, ale toto jak... Všetko v tejto hre je nelogické. To funguje, hej? To ja nikto nevšimol cez to okno, hej? To sme... To čo je? Sneaky escapist. Máme faily spraviť. Som kúkal, že faily treba spraviť. Že dostaneme taký ending. Čo je toto? Nejdem next. Tak granáci. Však, ale môžeme sa obraňovať. To vidie? Tak. Kamo, Henry, čo ti dáva? Tuto máme 2. Tuto musíme... Jaj, vlastne. No a čo tu? Jaj, tu je tá... Nestihne, dobre. No. Tuto nemáme fail. Tak dáme im bankové toto. Z minulého dielu ešte. It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin. A sme guilty. To sú všetky? Dobre, tak poďme naspäť úplne. Tak ale čo sme nespravili? My sme všetko spravili, či? Toto sme nespravili, á, dobre. Brum. What the Sigma? Čo toto je za Skibidi Amogus? Apacitátor! No ukáž. Kam ja skúsim na to... Sorry. No poďme. No dobre. Ale jak to vypneme? Kamo. A už sme mŕtvi. Crowbar. Half-Life. Kamo zdra! No to je... A čo to je? To je desvil. Ja nie, aha.
No a že pôjdeme do dverí. Neznášam quick time eventy. Backflip. Bro. Tam ale čo potom? Že som to neklikol? Ja neklikol som, dobre. Ty Henry, aký? Ty! Oh. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Ty robíš? A máme všetky faily. Začali sme achievement. Čo je BIOS? Veď som klikol. Henry, poď. Klikám už teraz. Alebo nie. Ničano! Jedni si! Di! Oh, kámo, Henry. Čo? Kámo. Pištol? Na. Vape? Na. Zbraň z prstov. Ty Henry je gangster. A to je všetko. Koľko natáčame, sa pozriem. Dobre. Natáčame už 12 minút. Čiže ďalšie video vyjde o 2 dní alebo zajtra, takže tešte sa. Budeme kradnúť diamant. Na to sa teším. Možno vyjde zajtra. No dobre. Čus, čau.